OK. By ste niekoho zbadali tak povedať? No, nachádzame sa teda pri tej najkrajšej časti Efezu, a to je určite Celziova knižnica, ale ešte predtým, ako začneme o Celziovej knižnici, tak by som vám rada povedala niečo možno ešte zaujímavejšie. Za nami sa nachádzala budova, ktorá bola jedna z najvýznamnejších budov vôbec, do ktorej sa dalo dostať takým tajným tunelom. Ten tunel viete vidieť tu na tie tak to bol naozaj tunel. Ešte bude priestor na fotky. Nebojte sa, budeme mať teraz rozchod, bude priestor na fotky. Tým tunelom sa dalo práve dostať do tejto budovy, do tej miestnosti, a tým tunelom, keď ste vošli, tak sa dalo ísť doľava smerom do Celziovej knižnice a doprava smerom do tej miestnosti. A čo to bolo? Páni, teda respektíve dámy, čo vám muž hovorí, keď ide von, že kam ide? Hospoda. Na pivo. Nalevo. Na pivo, do baru. No a vtedy hovorili, že idú do knižnice. Aha. Ale naozaj boli takí ako vzdelaní potom. Išli študovať do knižnice. Blbosť. Pretože práve oni vchádzali tým podchodom, tým tunelom, ale neodbočili doľava, do knižnice, ale doprava, a to bol Bordel. bordel. Presne tak. Verejný dom. Našli sa tu takéto rôzne sošky. Prosím vás, toto bolo symbolom Efezu. A toto, symbol Efezu. Takéto sošky sa tu našli a práve verejný dom sa nachádzal za vami. Ono sa hovorilo, že pred tým verejným domom bola taká stopa chodidla a práve to bola vstupenka do toho verejného domu pre mužov, lebo iba tí muži, ktorí mali väčšiu nohu, respektíve aspoň takú nohu, ako bola tá stopa, tak mohli vojsť. Hej? A sme hotoví. Tí, ktorí máte menšiu nohu, ste hotoví. Do knižnice. Takže dámy, ak vám dnes bude hovoriť muž, že ide do knižnice, neverte mu, lebo neviete, kam ide. Poďme na tú knižnicu. Celziova knižnica bola tretia najväčšia knižnica Rímskej ríše. Prvá bola najväčšia v Alexandrii. Druhá, ja som to dneska hovorila, v Pergamone. To bolo to mesto, ktoré malo tú prvú nemocnicu vôbec, 2,5 hodinky odtiaľto. A tretie tu. Tretia najväčšia knižnica, vedelo tam byť 12 000 zvítkov pergamonových. No a tá knižnica je naozaj veľkolepá svojím výzorom.